Vítajte pri ďalšom videu z našej cesty okolo Austrálie a dneska vás zoberieme na Pink Lakes. Sú to takéto ružové jazera, teda neviem, či to je vlastne iba jedno jazero alebo ich je viacej, ale takto to určite z tej kamery nie je až také ružové, ale potom určite vám tam dáme dronové zábery, takže to bude epic. A ďalej ideme kam? Ďalej ideme ešte na Kalbarri National Park, takže tam vás tiež berieme so sebou. Či to na tej kamere tak vyzerá rúžovo. No takže takto to vyzerá zo spodu. Akože je to dosť ružové aj takto z podhľadu, aj keď sa nepozeráte na to iba z dronového záberu. A tieto jazera sú ružové, pretože obsahujú vysoký obsah soli a nejaké mikroorganizmy, ktoré že vraj vylučujú také podobné látky, ako má mrkva? Mrkva, nie? Nie, sú tam proste také riasy a mikroorganizmy, ktoré produkujú beta-karotén a to je vlastne pigment, ktorý sa nachádza aj v mrkve, takže za to je to také ružové. No, síce mrkva je oranžová, ale OK. nebudeme to zbytočne rozoberať. Ale? Ten beta-karotén produkuje nielen ružovú, ale aj oranžovú, aj červenkastú farbu. Aha, OK. No takže, to by bolo k ružovým jazerám a my pokračujeme smer. Sakra, zamknuté auto. Fail. Pokračujeme smer Kalbarri národný park. Áno, presne tak. Takže vidíme sa v národnom parku. Dorazili sme na prvý spot v Kalbarri National Park. Teda ešte to nie je ten spot, spot je tam, ale ideme k nemu. No takže teraz sme na prvom spote. Takýto nádherný výhľad na Indický oceán. A Duka už ide vyletieť s dronom. Takže hneď sa na to pozrieme z hora. Práve sme prišli do dediny Kalbarri a toto je rieka, ktorá sa tuto vlieva do oceánu. Aj by som vám to ukázal lepšie z hora, ale tak strašne tu všade fúka, že dron dám do vzduchu, idem 30 metrov, ukáže mi strong wind a proste musím s ním ísť dole. Takže ideme teraz ešte dokúpiť nejaké zásoby do obchodu a pokračujeme ďalej do národného parku Kalbarri. Zastávka číslo 2. Nature Window. Mala by to byť taká diera v skale s výhľadom na tento červený kaňon. A už to vidím. Na kamere to asi nie je také pekné ako v realite, lebo to slnko vám to celkom zakrýva, ale akože zaujímavé. Poďme Duka, tu je to. No tak sorry, ja som trošku akože asi toto, ja som bol z druhej strany. Odtiaľ toto vidno lepšie. Má to taký Grand Canyon look.
Ale akože tento austrálsky bush, síce vyzerá to len ako bush, že to nič není, ale takéto výhľady sú akože naložené veľmi. Dobre, ale poďme odtiaľto, lebo tu je strašné teplo. Sice už sú tak 4 hodiny, už není vysoké, no už není až tak vysoké UV, ale stále je to extrémne teplo. Prichádzame na náš dnešný kemp, bude to parádička. Takže práve sme dorazili do nášho dnešného kempu, ktorý sa nachádza pri mori. Tak toto tu vyzerá. Úplne kľudná voda, úplne super. Nie je síce zadarmo, je asi za 12 € na auto. Ale aj tak to je v podstate celkom lacné v porovnaní s ostatnými kempami, ktoré niekedy vedia stať aj 30 €, 40 na noc. Takto nejak vyzerá naše autičko so stanom. Takže dámy a páni, tu sa ide robiť niečo, čomu sa dá len veľmi ťažko uveriť. Pozrite na to. My tu prosím pekne robíme lokše, slovenské lokše v austrálskom buši, tuto pekne pri mori, v totálne divokom kempe. Nie je tu absolútne nič, ani len záchod, ale na toto sa extrémne teším. Čo hovoríš, Duka? A ja. Bude to topka? Trošku slovenská. Valkáme to s fľaškou. Museli sme sa nejak vynájsť. Keďže nemáme valček. Ale akože funguje výborne. Ja to tu takto prevracam. Tu sú už zo pár hotových kokos. Mňam, mňam. No teraz je na rade mleté mäso. Sú zakryté lokše. Ja som nakral trochu zeleniny. Ideme plniť. Mäsíčko, mleté hovädzie a ešte trochu zeleninky. Ukáž, čo máme. Dobrú chuť. Topka totálna. To vyteká. Dokonalosť. Čo môže byť lepšie? Plnené lokše v austrálskom buši. Ja mám bez cibulky, lebo brucho mi potom robí čoromoro. No, jaké to je? Povedz. Dobre. Dobre? Ešte som ani nezačala. Dobre, na trojku. Cítila chute. Výborné. Tiež si myslím. Dobré ránko. Máme tu takýto obrovský odliv. Bože, to bola noc. Konečne vstane. Posledné 3 dní sme spali v aute a to bolo celkom náročné oproti tomuto stanu. Ok, dáme si nejaké raňajky a pokračujeme ďalej do parku. No, takže ešte tu máme takú zaujímavú situáciu. Randomne o 7:30 ráno sem príde autobus s nejakou túr. Proste úplne v strede ničoho. A zrazu sem príde autobus, to sa otočí a ide asi neviem, či niekam hen tam zaparkovať. No jasné. No jasné. Choď do riti. Prvá zastávka Kalbarri National Park.
Skywalk. Je to vlastne taká železná, čo to je? Taká železné mólo vysuté do vzduchu. Podobné ako na Lovnickom štíte. Ale akože výhľad parádny. Inak akože táto buš, to je už úplne všade. Ideme proste 400 km a není tam nič, iba červená, taká oranžová zem a takéto malé kríky. Tam je vlastne ďalší skywalk. Rovnaký, na akom teraz stojíme. Aby sme vám to všetko ukázali z hora s dronom, ale v prvom rade tu bola, že tu nemôžeme lietať. A tak tu fúka, ako môžete vidieť. Ešte, že mám spodky. Ešte, že máš taký kraťasy pod tým. Takže dronovať tu moc nie je šanca. No, ale akože zatiaľ čo sme 2,5 týždňa v Austrálii, tak všade fúka, ty kokos, všade. To je neskutočné. Momentálne hajkujeme na tretí spot. Tento trošku ďalej. Niečo cez 1 kilometr. A prečo tu fúka ešte viacej jak predtým. Takže som zvedavý, či to bude zaujímavé. Takže toto je náš tretí spot. Výhľad naozaj pekný, ale tá rieka je celkom vyprahnutá, keďže je leto. Teda už končí leto, ale ešte tam je iba veľmi málo vody. My sme práve prišli na kemp. Dneska to bude divočina. Takýto zadarmo kemp. Tam za stromami je hlavná cesta. A síce je to kemp zadarmo, ale sú tu aspoň záchody a takéto stolíky piknikové. Takže pohode miestečko na jednu noc. Takto to väčšinou vyzerá každý večer. Čo to bude, Duka? Teriyaki kura. Počuli ste? Ukážem vám potom výsledok. No takže máme to hotové. Tak to vyzerá. Teriyaki chicken. S rýžou a paradejkou. A Nikolás nemá rád suchú rýžu, takže sme tam museli pridať kukuricu. No tak, za tým sa len tak zaprášilo. Je tu strašne teplo, dusno a dosť veľa komárov, takže asi ideme zaliesť hore do stanu. Tak to bude pre dnešné video všetko, ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce. A keď sa vám to páčilo, hoďte tam like a subscribe. Vidíme sa. Čaute. Takže práve sme doražili do nášho dnešného... Jaké dorašili? Ja ti doraším.